Kroky študentov a ostatných záujemcov o svoj zdravotný stav dnes smerovali do študentského domova Nitra. Tu si mohli bezplatne urobiť analýzu zloženia svojho tela. V rámci komplexnej analýzy ľudského tela môžu poistenci alebo záujemcovia získať informáciu o tom, aký majú biologický vek, percento tuku, percento proteínov, minerálov, vody v tele. Študentky zubného lekárstva tiež oboznamovali so správnymi zásadami dentálnej hygieny. Tento deň zdravia, ktorý sme pripravili pre vašich študentov, vlastne splnil naše očakávanie, pretože vidíme, že študenti majú záujem o túto aktivitu a sú naklonení prevencii a niečo spraviť pre svoje zdravie. Dokonca sa mnohí pýtajú, či prídeme zase, čo nás veľmi teší.